Tradične každú veľkú noc sa v Nitre koná súťaž vetroňov Pribina Cup. Dnes sa pozrieme na to, ako vyzerá zo zeme aj zo vzduchu, ako sa tie tásky lietajú a ako sa to všetko pripravuje. Nech sa páči. Ešte než uvidíte svet z takejto perspektívy a budete súťažiť s ostatnými pilotmi, treba urobiť všeličo na zemi aj vo vzduchu. Poďme sa na to pozrieť. Robíme veľa pre váš pohyb a zdravie. Toilets around the corner. Ráno sa vetrone zložia, alebo odplachtujú, alebo vyhangárujú podľa toho, kde boli a pomocníci ich rozostavia na grid, čo je formácia v takej, ako budú štartovať v triedach klubovej, 15-metrovej a dvojsedadlovej a potom v triede voľnej Open Class. Spravidla o 10. hodine nasleduje briefing, kde sa piloti dozvedia niečo o otázku, to je teda trať na ten deň, o počasí, o tom, aké sú nejaké pravidlá špeciálne, čo sa týka priestorov a podobne. A potom môžu ísť do lietadiel a štartovať. Spravidla o 12. alebo o pol 1. je prvý štart. Všetci sa usadia do kabín, pripravia a už narolujú vlečné a ide sa na to. Triedy sú na gride oddelené preto, aby každá mohla ísť do štartovej pásky v inom čase. Napríklad prvá je klubová, potom je 15-metrová a dvojsedadlovky a potom Open Class. Štartová páska v každej triede je otvorená 20 minút po štarte posledného pretekára v triede. Tak toto vyzerá na súťažných štartoch. No tak vlekali nás na severný svah. Teraz sme tak cez Lomby na Knap doleteli. Teraz v nejakej svahotermike tuto budeme dostupávať a počkáme, kým bude otvorená páska klubovej triedy. Tu máme naše známe miesta, Žibrica, no tak. Takže hádam, to dneska bude fajn. Uvidíme, aké to bude. Teraz sem našvácajú celé štartové pole a bude tu husto. Za chvíľu už sme v super stúpaní, takže termika fakt 4 meter točíme momentálne. Fajnovo. A potom sa vydám proti vetru, aby som tam dokúpil ešte výšku a vyskúšal si, aké to bude ďalej na trati. Tu sú ostatní vetroníci, všetci točia, termičia, takže ideme na to. Teraz je môj zámer tuto sa predložiť po tej čiernej, nájsť tam čo najlepší stupák, hop, a potom sa odpáliť z pásky. Takže po preťati pásky a letím na tieto kumule pekné. Máme 1700 metrov. Mohol som aj o pár metrov vyššie, ale už som chcel ísť do pásky, takže ideme na to. A sme pri Tripči, pri prasačárni. Nejako zatiaľ druhých pretekárov nevidno. Neviem, či vyčkávajú, alebo iný vec. Ale už sme na trati. Konečne nejaké stúpenie, strašné káble boli. Klesalo to aj 3,5-4 metra za sekundu, takže nebolo to až také veselé. A máme vtáčnik pekný náš. Takže tak. Pozdravujeme kamarátov do Prievidze a ukazujeme im tie veľké modré stĺpce, čo tu boli celú Pribinu. Takže z tohto strašne prší termika, musíme ju trošku vyžužňať. No a ďalšia otočka Drážovce. Celkom fajn, ale je to celkom silné, aj keď také, jak sú stupáky, sú aj klesáky. A keď to nenájdete na prvú šupu, ale budete pomaly na preskoku, jak ja,
tak šance na nejaké popredné umiestnenie sú slabonké. No a ešte posledný krát ideme hore na Osečný a potom už cez zrovnávačku domov. Vyzerá to stále fajne. Aj tu točia nejaké vetroníky ešte. No a toto sa volá riadka kumulov. Škoda, že neletíme tým smerom. Stačí ísť proti vetru a húpať. No a toto je, dúfam, doklzový stupak. A pôjdeme domov. Celkom fajné. Na doklze sa javilo ešte všetko fajné, ale rezerva klesala dole vetrom. Boli aj dobré klesania, samozrejme som trošku aj zbytočne tlačil a potom sa udialo čo? Do 5-kilometrovej doletovej kružnice cieľovej som samozrejme dorazil, čiže aj tento task bol platný, ale s malou fajnovou čerešničkou na záver. No a v krúžku cieľovom, ale trošku v roli. Ale nič sa nedeje, doma sme takmer. A niekedy to zhadzuje, čiže sme v cieľovom krúžku, task odletený, ale sme kúštiček od letiska, kde opäť v krásnej roli. Ale veď aj role sú život, je to romantika a paráda. Nič sa neudialo, všetko je fajn, pristať je fajné, pohodička, tréning. Skrytý v tieni stromčekov, čakáme na Tranďákový odvoz domov. A ako to má reálne vyzerať? No predsa takto, samozrejme pristátím na domovskom letisku treba skončiť disciplínu. Ale naschvál som si vybral takú, ktorá skončila trošku inak zaujímavo. O ostatných si samozrejme môžeme povedať na budúce, napíšte nám, čo vás zaujíma, budeme radi za nejaké palčoké, odbere, komenty a natočíme ďalšie videá z ďalších taskov hneď ako bude čas, ale zajtra ráno treba opäť hangárovať a letieť. Tak už sa s vami lúčime a majte sa parádne. Čaute.